Takže chceme se opět dnes věnovat Božímu slovu a otvorit si 11. kapitolu knihy Skutkov, takže jsme došli, už jsme v druhé třetině a verím, že jsme si veľa důležitých věcí z této knihy naučili. Kniha, o které připomínám, že nám hovorí, ako žijí Boží ľudia a ako žijí spolu. Celá Biblia je o tom, že nás vedie k viere. Viere v Pána Boha. A okrem toho, že Pán Boh vytvoril rodinu, čo je základná bunka spoločnosti, aby sme sa naučili žiť spolu a tam odovzdávať tie hodnoty, ktoré do nás premietol Pán Boh. Lásku, ochotu pomáhať, zdieľať sa, komunikovať, vytvárať priateľstvo, odpúšťať si, prejavovať milosrdenstvo, tak vytvorila aj inú formu spoločnosti, kedy z hľadiska toho, čo vzniklo na zemi, že vznikol aj hriech, vytvoril cirkev. Aby ľudia na základe nielen rodovej príslušnosti, ale aj toho, že nájdú spoločné prvky viery, sa učia žiť spolu. A my tu tiež za niekoľko týždňov vytvárame také spoločenstvo viery. Zdieľame Božie slovo, zdieľame vlastné skúsenosti s Pánom Bohom a odovzdávame si to, čo sme v živote poznali. A tak vďaka Bohu za takéto príležitosti, za to, že sa môžeme venovať takýmto veciám, nielen naháňaním za tým, čo dať do žalúdka, alebo ako si vyzdobiť náš byt. A poďme sa opäť pomodliť a tým Pánu Bohu znovu poďakovať, že ho máme radi a že je nám s ním dobre. Náš nebeský Oče, ďakujeme ti aj za toto dnešné stretnutie, za to, že si priviedol nás sem, že sme si mohli nájsť čas, ale ďakujeme ti aj za tie ostatné chvíle tohto dňa alebo nášho života a za to vedomie, že si s nami. Že nič sa nemôže stať ani v našom živote, ani v tomto svete, bez toho, aby ty si to dovolil. A tak ti ďakujeme za všetky krásne a dobré chvíle, ktoré prežívame. Za všetko dobré a krásne, čo do nášho života dávaš. Ale ďakujeme ti aj za skúšky, ktoré prichádzajú do nášho života, aby si nás pomocou nich viedol vyššie. Aby si nám ukázal možno nedokonalosti nášho života a pomohol si nám rásť a ísť dopredu. Ďakujeme za možnosť spoločne študovať Božie slovo. Už vôbec za to, že si ho nechal napísať. Aby sme si mohli uvedomiť, že to, čo ako ľudia vymyslíme a na čo prídeme, nie je to najdôležitejšie alebo najúžitočnejšie. Ale my to, čo môže usmerniť náš život k skutočnému a zmysluplnému cieľu, nachádzame v Tvojom slove. A preto za to ďakujeme aj za možnosti ho poznávať. Amen. Amen. Takže budeme ďalej pokračovať v knihe Skutkov apoštolských. Pokúsime sa nadviazať na to, o čom sme hovorili minulý týždeň. Dnes máme takúto tému, že dokonca Petra si dovolil niekto pozvať na koberec. To na koberec, to je tak trošku prenesenom význame. Ale budeme si čítať o tom, že Peter sa musel zodpovedať z niečoho, čo mu ostatní nerozumeli. A my sa chceme pozrieť na to, ako to Peter zvládol a čo to prinieslo. A v minulých stretnutiach sme hovorili o tom, čo Peter prežíval, keď napríklad uzdravil človeka, ktorý sa volal Eneáš, bol dlhodobo chorý, potom skriesil Tabitu. Potom, ako sa dostal do Kornéliovho domu a čo to pre neho znamenalo. A pre nás ten význam, alebo ten zmysel nie je až taký silný, ale pre Petra, ktorý v živote nebol v žiadnom pohanskom dome, teda nežidovskom dome, a so žiadnym človekom takého typu nikdy nestál, nesedel pri tom istom slove. Odrazu Pán Boh hovorí, choď tam a budeš tam zvestovať moje slovo. A napriek tomu, že to hovorí Pán Boh, tak pre Petra je to ťažké. Ale Peter tam zažije niečo, čo je novým prvkom v kresťanskej cirkvi. Pretože dovtedy všetci kresťania boli zo židovskej národnosti. Nebol tam žiadny pohan, nemohol sa tam dostať. A odrazu Pán Boh sa rozhodne prelomiť túto priehradu, ktorá je umelo vybudovaná a otvára dvere a bránu pre všetkých ostatných nežidov, teda aj pre nás. A ten najväčší problém, ktorý musí Pán Boh prekonávať,
je to, čo sa nachádza v hlave človeka. V hlave toho človečika, ktorého on stvoril, o ktorého život sa stará, ale ktorý si potom vytvorí nejaké doktríny, ktorým verí, ktoré sú niekedy silnejšie ako Božie slovo. A predstavte si, že pre Pána Boha je dôležité, ako pomôcť človeku zmeniť svoje myslenie bez toho, aby to znásilnil, aby ho silou niečomu dotlačil, pretože Boh chce, aby sme sa presvedčili. Aby sme sa presvedčili, uznali to, čo on nám hovorí, to riešenie, ktoré nám ponúka, tú rídzosť a pravosť jeho slova, aby sme pochopili, že to, čo sme sa, niektoré veci, ktoré sme sa v živote naučili, by sme s nimi mali urobiť to, ako to povie apoštol Pavol. Viete, ja som zistil, že sú to smeti. A čo sa robí so smeťami? Dáte ich tam, kde patria. A môže sa stať, že aj v našom živote sú smeti. Už ste zistili, že vo vašom živote sú smeti, ktorých sa potrebujete zbaviť? Ale sú takí ľudia, že určite ste sa aj vy s tým stretli, že sa snažia zbierať všetko to, čo stretnú. A keby ste prišli do ich bytu alebo na ich záhradu, tak by ste boli zhrození, čo všetko tam je. Tušíte, o akých ľuďoch hovorím? Tí ľudia majú pocit, že všetko, s čím sa stretli, že raz budú potrebovať. A tak opatrujú a až sa tam nedá žiť. A keď potom zomrú a tí, ktorí prídu po nich, tam nájdu tie veci, tak sú zhrození, čo všetko tam bolo. A tak počas svojho života zisťujeme, že niektoré veci odkladáme. A tak z času na čas odložíme nejaké oblečenie, pretože zistíme, že to už nebudeme potrebovať. A zistíme, že sme počas svojho života nabrali kopu vecí, ktoré nepotrebujeme. A tak sa ich zbavujeme. A niečo podobné musíme urobiť aj s myšlienkami. Je pravda, že do našej hlavy sa toho zmestí strašne veľa. Ano, a ešte by sme tam naukladali ďalšie veci. Ale občas zistíme, že takú inventúru je treba spraviť aj v našej mysli a niečoho sa zbaviť. Jednoducho to vytesniť, poslať preč. Ale napríklad ľudia, ktorí sa naučia byť počas svojho života závislí na chemických preparátoch, na drogách, tak potom sa učia, ako sa toho zbaviť. A je to veľmi ťažké. Podobne ľudia, ktorí sú závislí na alkohole. Ľudia, ktorí sú závislí na závisti. Na závidení niekomu. Ľudia, ktorí sú závislí na ohováraní. Ľudia, ktorí sú závislí na príliš vysokom príjme potravín do svojho života. A keby sme išli takto ďalej, tak by sme mohli vymenovávať ďalšie skutočnosti. A dnešný príbeh nám ukazuje, že aj v duchovnom živote sa občas potrebujeme niečo zbaviť. A mali by sme to urobiť vždycky vtedy, keď to príde od Pána Boha. A pokiaľ to hovorí Pán Boh, tak môžeme si byť istí, že by sme to mali urobiť. Že to nie je len dobrá rada, ale že to je nutná rada. A tak poďme si prečítať najprv ten príbeh. Je zaznamenaný v skutkoch v 11. kapitole a budem čítať od prvého verša. Tých veršov si budeme čítať 16, 18. Medzi tým, ako bol Peter v Jope a potom išiel do toho mesta Cezarea, tak medzi tým apoštoli a bratia žijúci v Judsku sa dopočuli, že Božie slovo prijali aj pohania. Keď prišiel Peter do Jeruzaléma, dohovárali mu tí, ktorí boli spomedzi obrezaných. Vošiel si k neobrezaným mužom a jedol si s nimi. Peter im začal rad radom vysvetľovať. Bol som v meste Jopa. Modlil som sa a vo vytržení som mal videnie, že zostupuje z neba akási nádoba, akoby veľká plachta spustená za štyri rohy a prišla až ku mne. Pozorne som sa do nej zahľadel a videl som tam štvornohé pozemské zvieratá. Divú zver, plazy a nebeské vtáky. Počul som aj hlas, ktorý mi hovoril: Peter, vstaň, zabíjaj a jedz. Odpovedal som: to nie, pane. Do mojich úst nikdy nevošlo nič poškvrnené alebo nečisté. Ale z neba mi druhý raz hlas povedal: čo Boh očistil, ty nenazývaj poškvrneným.
Toto sa zopakovalo 3 razy a potom sa všetko zase zodvihlo do neba. Hneď na to pri dome, v ktorom sme boli, zastali traja muži, poslaní ku mne z Cezarej. A duch mi povedal, aby som šiel s nimi a nerobil rozdiely. So mňou išli aj títo 6 bratia. Vošli sme do domu toho muža. On nám rozpovedal, ako videl vo svojom dome aniela, ktorý sa tam postavil a povedal: pošli do Jope a zavolaj si Šimona príjmením Peter. On ti povie slova, ktorými budeš spasený ty a celý tvoj dom. Len čo som potom začal hovoriť, zostúpil na nich Duch Svätý, a to tak, ako zostúpil na začiatku aj na nás. Vtedy som si spomenul na slova Pána, ktorý povedal: Ján krstil vodou, ale vy budete pokrstení Duchom Svätým. Ak im teda Boh daroval taký istý dar ako nám, ktorý sme uverili v Pána Ježiša Krista, ktože som potom ja, aby som mohol prekážať Bohu? Keď to počuli, upokojili sa a oslavovali Boha hovoriac: Boh teda aj pohanom daroval pokánie, aby mali život. Toľko príbeh. A teraz si budeme rozoberať jednotlivé myšlienky. Prečo je tento príbeh taký dôležitý? A čo by sa stalo, keby to skončilo inak? Jeden z veľkých problémov kresťanského sveta je obrovská roztrieštenosť cirkví. Už sme asi spomínali, že v kresťanstve existujú naozaj tisíce cirkví a cirkvičiek. Bolo to nutné, aby sa to takto stalo? Myslíte si, že aj v tejto situácii, kedy cirkev bola na začiatku, hrozilo, že sa cirkev rozdelí minimálne na 2 tábory? To bol veľmi vážny problém. Už vtedy, a potom sa to v 15. kapitole zopakovalo, hrozí, že sa vytvorí cirkev, ktorá bude zložená zo Židov, teda ktorí majú svoj pôvod v židovstve, ale stali sa kresťanmi. A vytvorí sa iná odnož, cirkev, ktorá budú tiež kresťania, ale ktorí nemajú židovský pôvod. To reálne hrozilo. Otázka je, ako sa zvládne táto situácia, že odrazu Peter urobí niečo, čo je nepredstaviteľné pre ostatní. To je proste ako keby zradil svoju vieru. Keby sa toto stalo skôr a poslali tam človeka, ktorý sa volal Saul, a potom neskôr sa volá apoštol Pavol, viete, čo by bol Saul, bývalý Saul, spravil s Petrom? Väzenie a smrť. Lebo zradil židovstvo. Ano. Židovstvo už bolo také, pardon, kresťanstvo už bolo také akoby odčlenenie od židovstva, ale my z hľadiska Biblie vieme, že kresťanstvo muselo vzniknúť, lebo jednoducho židovstvo zlyhalo. Pán Ježiš v určitej chvíli pred ešte svojou popravou povedal na chrám, ktorý bol centrum židovského života, že tento dom už nemá hodnotu. To už len stavba. Prečo? Boh ho opustil. Boh už s tým chrámom, s tým, čo oni nazývali chrám, nemá nič spoločné. A tak toto bola nutnosť, historická nutnosť. A preto Pán Boh posiela Ježiša Krista. A okrem toho, že nás zachránil, zároveň vytvára nové spoločenstvo. To spoločenstvo bolo ešte len na začiatku a už hrozilo, že sa rozdelí. Veď ja pochádzam z jedného mesta, kde bolo niekoľko cirkví. A počas posledného obdobia, kým som tam býval, asi počas 5 rokov, sa jedna cirkev, jedno zborové spoločenstvo rozdelila na 3 skupiny. Viete prečo? Lebo ľudia sa nedohodli. Máme tu takéto krásne Božie slovo, ktoré nás jednocuje. Ľudia sa na základe toho, že sa pohádajú o tomto, rozdelia. Najprv sa odčlení jedna skupina a potom sa z tej druhej odčlení tretia skupina. Vo svete sú ich tisíce. Bol to Boží plán? A Peter nám ukazuje, že vôbec sa to nemuselo stať. A dokonca nám ukazuje, že aj keby sa mala rodina rozdeliť, že existuje vždy cesta, alebo väčšinou existuje cesta, ako to zachrániť. Otázka je, použijeme k tomu pomoc?
A tak poďme sa pozrieť, ako to, rieši cirkev pod vplyvom Božieho ducha. Ešte raz. Medzi tým sa apoštoli a bratia žijúci v Judsku dopočuli, že Božie slovo prijali aj pohania. Cirkev to už nebol len Jeruzalemský cirkevný zbor. Cirkev už počítala 10 tisíc ľudí, možno aj viac. Už po celom Judsku existovali zborové skupiny. A keď sa stalo v Cezárii to, čo sa stalo, to, čo tam Peter zažil, tak bez internetu tá správa sa rozšírila bleskom. Takéto správy majú tendenciu veľmi rýchleho rozšírenia. A tak odrazu všetci o tom vedia a všetci sú prekvapení a šokovaní. Pretože majú pocit, že Peter sa zbláznil alebo zradil. Dopočuli sa, že Božie slovo prijali aj pohania. Niečo, čo si povieme, no a čo? Ano? Pre nich to neexistovalo. Proste nie je možné, aby nežid, pokiaľ sa nestane židom. On sa môže stať určitým spôsobom žid. Nazýva sa to prozelitizmus. To znamená, on sa rozhodne prijať, napriek tomu, že nie je etnický žid, prijať židovskú vieru, prechádza určitým procesom a on sa nakoniec stane židom. Akože. Tak on sa môže, on teda môže byť zachránený, ale bez toho, aby ľudia prešli týmto procesom a okrem iného je súčasťou toho aj obriezka, takzvaná obriezka. A to, že bude prinášať obete, bude chodiť do chrámu, aby bude žiť v praktickom živote ako žid, bez toho to nie je možné. A odrazu niekto, kto nie je obrezaný, nezachováva židovské zvyky, neprináša obete, Peter príde do jeho domu, on sa tam s nimi naje a dokonca ich pokrstí. To je proste herezia par excellence. Toto rieši cirkev. Peter vie, že pôjde do Jeruzalema. On už keď išiel do tej Cezárei, on vedel, aký bude ďalší krok. A keď prišiel, oni mu dohovárali. Začiatok toho rozhovoru nebol asi príjemný. Už asi ste zažili, a každý z nás to zažil, keď prídete domov alebo niekde, kde je to známe a vznikol konflikt a vy máte vysvetľovať svoj postoj a viete, že tí ľudia počuli nejaké informácie, ktoré sú len čiastočné a oni si vytvorili predsudky. A tak vy sa snažíte vysvetliť situáciu, upokojiť, ale nie je to ľahké, pretože tí ľudia sú nabití emóciami, a majú pocit, že by ste mali byť potrestaní a že by ste mali byť ticho a chodiť po kanáloch. Ano? Ale to nie je cesta. Peter vie, že potrebuje vysvetľovať, a tak, pretože jeho sprevádza Boží duch, tak on je trpezlivý a urobí to takto. Oni mu ešte povedali, vošiel si k neobrezaným mužom a jedol si s nimi. Teda tá prvá výčitka, akoby najdôležitejšia. Ako si vôbec mohol vojsť do domu, kde žijú pohania? Veď ty si nečistý. Tí ľudia zabudli na to, že ich praotec, ktorý sa volá Abraham, teda zakladateľ ich rodu, prvý, ešte by sme to tak nemohli povedať, ale do určitej miery si to dovolím povedať, prvý žid počul od Boha takéto slova. Abraham, v tebe budú požehnané všetky pokolenia zeme. Všetky pokolenia zeme. To bolo v ich náboženstve, to bolo v slove, ktoré oni vyznávajú a majú ho v Božom slove. Potom neskôr o tom píše prorok Izajáš, a keď bol na tejto zemi Ježiš Kristus a odchádzal z tejto zeme, tak svojim nasledovníkom, kresťanom povedal, choďte teda a získavajte mi učeníkov vo všetkých národoch. Kde boli tí ľudia, keď im to Ježiš hovoril? Viete, kde boli? Oni boli tam. Tí apoštolovia boli s Ježišom Kristom. Získavajte mi učeníkov vo všetkých národov a krstite ich v mene Otca, Syna i Ducha Svätého. Keď prednedávnom išiel Filip do Samárie a tam zvestoval slovo a prišla správa do Jeruzalema, že Samaritáni, čo bolo taká trochu odnož Židov, uverili,
tak tam poslali hned Petra a Jána na exkurziu, že teda čo sa tam deje. A teraz zažili druhý šok. A museli ho zažiť? Nie. To náboženstvo, a my to máme takú tendenciu všetci, si vytvárame veľmi často na svoj obraz. Z tejto knihy si vyberáme to, čo sa nám hodí, to, čo nám pasuje, a to, čo nám nie celkom sa hodí, tak to nie je dôležité, to ide tak trochu na stranu. Verte, že to robíme všetci. Nikto viac, nikto menej. To, čo nás učí táto lekcia, ktorú dneska študujeme, že ak selektívne čítame Božie slovo a dokonca neprijímame to, čo Pán Boh hovorí, tak budeme mať v živote vážne problémy. Nie len to, že nám bude hroziť rozdelenie, že sa s ľuďmi nezhodneme, ale ten problém je ešte väčší. Nepôjdeme po Božej ceste. Vytvoríme si nejaké náboženstvo, ktoré bude určitou formou viery, akurát, že tam pravdepodobne Boh nebude prítomný. Takže nebolo Božím cieľom vytvoriť nejakú etnickú skupinu, ktorí sa budú kochať vo svojej výlučnosti a myslieť si, my sme tí dobrí, my sme pre nebo a tí ostatní, tým bude dobré aj v pekle. Takže dokonca tí Židia zašli tak ďaleko, že napríklad, keď hovorili o rozvode, tak vo svojich spisoch majú takúto vetu. Počúvajte dobre. Boh požehnanie rozvodu nepovolil pohanom, povolil ho iba Židom. Dobre ste počuli. Požehnanie rozvodu nepovolil pohanom, povolil ho iba Židom. To je hrôza. Samozrejme, že na to neprišli židovské ženy, na to prišli židovské muži, židovskí muži, ktorí zistia, že ak sa vám žena nepáči, ak sa vám čokoľvek na nej nepáči a náhodou ste na ulici stretli niekoho, o kom si myslíte, že by bola lepšia žena, tak ju môžete vymeniť. Vy si na tej vlastnej žene nájdete dôvod, prečo ju opustiť a zažijete požehnanie rozvodu a nový sobáš. Šialenstvo. A potom príde Ježiš Kristus a hovorí, viete, kto to vymyslel? To nemá s Bohom nič spoločné. Boh naopak im povie, je to napísané v prorokne, nie je proroka Malachiáša, nenávidíte rozvod. A on toto, čo Boh nazve, že majú nenávidie, tak oni to nazvú, že požehnanie rozvodu. To bola ilustrácia, čo niekedy sme schopní vymyslieť a pripísať to Pánu Bohu. No a teraz začíname k tomu s tým Petrovým riešením. Čo robí Peter? Začína rad radom vysvetľovať. Peter si ich vypočuje, vidí takú pomerne vzbúrenú náladu. On tých ľudí má rád a vie, že im potrebuje pomôcť. On vie, že toto musí nastať. On dokonca vie, že keby on nebol v tej Cezáreji, ale sedí medzi nimi a tam by miesto neho stal iný človečik, tak on by cítil presne to isté. On by sa na neho hneval a bol by presvedčený, že toho človeka treba potrestať. Ale pretože Peter, to už nie je ten starý Šimon, ktorý kedysi lovil ryby na Genezareckom jazere, ale to je človek, ktorého vychováva Duch Svätý, tak on začne citlivo, trpezlivo, rozumne, rad radom vysvetľovať. A povie, viete, bol som v meste Jopa. Viete, že tam máme veriacich ľudí. Ja som tam bol u Šimona Garbiara. Mal som čas a tak pred obedom som vyšiel na strechu domov. Oni mali také ploché strechy. Tam sa dalo normálne existovať. A ja som sa pred obedom začal modliť. Zrazu som upadol, keď to poviem po slovensky, do tranzu. Proste Boh spôsobil, že ja som prestal vnímať okolitý svet a ja som bol odrazu sústredený na to, čo mi Boh chce povedať. Ja som bol vo vytržení. Tak to nazývame v slovenčine. A počas toho vytrženia som mal videnie. A z neba zostupoval akási nádoba. Tá nádoba bola obrovská. Ono to skôr vyzeralo ako taká veľká plachta. A ono to bolo spustené z neba. Ja som videl, že to prichádza z neba a ide to dole. A ona prišla až ku mne. Pozorne som sa do nej nahliadol.
A víte, čo jsem tam viděl? Štvornohé zvieratá, divú zver, plazy a nebeské vtáky. Víte, čo to pre nás je? No to jsou nečisté zvieratá. Tak ich nazývame na základe toho, čo hovorí kniha Leviticus. Pretože sú zvieratá tzv. Čisté a nečisté. Tie čisté môžeme jesť, teda ich meso. Tie nečisté majú inú funkciu v tom systéme. Oni sa nemôžu jesť. A ďalej Peter dodáva. A ja som aj počul hlas, a ten hlas bol z neba, ktorý mi hovoril: Peter, vstaň, zabíjaj a jes. To, čo prichádzalo, bolo z neba, a aj ten hlas bol z neba. Peter nepochybuje, že odkiaľ to pochádza. Peter má problém s tým obsahom, s tým, čo počuje. Ale Peter jasne vie, že toto je od Boha. Poďme sa pozrieť na to, čo teda hovorí kniha Leviticus. Čo je to čisté a nečisté. V tretej knihe Mojžišovej, čo je iný názov pre túto knihu, ja som z toho vyberal také štyri hlavné časti. Pán Boh nechal napísať prostredníctvom Mojžiša toto. Zo všetkých zvierat, čo sú na zemi, môžete jesť tieto živočíchy. Všetky, čo majú rozdelené kopytá, s rozdvojenou štrbinou a prežívate, smiete jesť. Čo to znamená? Môže sa jesť ovca? Môže. Môže sa jesť krava? Môže sa jesť jelenia zvier a srnčia zvier? Môže sa jesť kôň? Môže sa jesť pes? Môže sa jesť ošípaná? A tak ďalej, a tak ďalej. Pán Boh hovorí, u týchto suchozemských zvierat existujú dve podmienky, a to sú rozdelené kopytá a prežúvavce to musia byť. A potom ide ďalej a hovorí, zo všetkého, čo žije vo vode, smiete jesť všetko, čo má plutvy a šupiny. Môže sa jesť úhor? Môže sa jesť žralok? Môže sa jesť pstruh? A tak to by sme mohli ísť ďalej. To znamená, keď chceme vedieť, čo Pán Boh oddelil, že sa môže jesť a nemôže jesť, tak u živočíchov, ktorí sú vo vodách, je podmienka plutvy a šupiny. A potom sú ešte dve ďalšie kategórie. A povie z lietajúcich živočíchov, a tam nám nedal jasný znak, ale vymenuje tie, ktoré sa nemôžu. A dokonca tam použije aj výraz, ktorým označuje, prečo sú určité zvieratá nečisté. A on to nazýva, že bolo by ohavnosťou toto jesť. Ohavnosť je výraz pre hriech. Ano. A povie... Nesmiete jesť orla, bradáňa, kršiaka, haju, rôzne druhy sokolov, všetky druhy krkavcovitých, pštrosa, laleka, čajku, všetky druhy jastrabov, kuvika, kormorána, ibisa, sovu, pelikána, zdochlinára, bociána, všetky druhy voláviek, dudok a netopier. Čo teda môžeme? Toto nemôžeme. Čo teda môžeme? Môžeme sliepku? Áno. A samozrejme, to znamená, že tuto sú jasne vymenované. Pán Boh hovorí, tieto zvieratá majú iný účel v prírode. Áno, väčšina tých zvierat, alebo veľká časť tých zvierat, a to aj tých suchozemských, sú tzv. Hrobári. Oni sa starajú o to, aby zožrali na tejto zemi a spravili tu tak trochu poriadok. A rovnako je to aj v mori. A potom ešte jedna kategória, ktorá u nás veľmi nie je populárna, ale je to, v určitých kultúrach sa to je, a to je hmyz. A Pán Boh povie, zo všetkého okrídleného štvornohého hmyzu smiete jesť len to, čo má nohy na skákanie po zemi. Tieto z nich môžete jesť rôzne druhy sťahovavých kobyliek, pažravé kobylky, polné a lúčne kobylky. Tým vám nechcem hovoriť, že to máte jesť. Tu na Božie slovo definuje, že čo to je čisté a čo to je nečisté. Tento predpis, alebo tento zákon sa chápe ako zdravotný. Tak ako Pán Boh na začiatku povedal, keď stvoril človeka, že čo máme jesť a hovorí, že je to v podstate strava založená na tom, že jeme ovocie, teda plody stromov, jeme semená a orechy. Áno? A potom ešte pridáva zeleninu. A po potope, čo je zhruba o 1600 rokov neskôr, keď vlastne všetka vegetácia bola zničená, Pán Boh dovolí jesť meso.
a povie, že to môže byť len z tej kategórie, ktoré nazýva čisté. Takže vysvetlenie, že ako to bolo vtedy. A teraz poďme späť k textu. Keď to Peter počuje a vidí ten obraz, a viete, čo sú v tej nádobe? Tam sú samé nečisté zvieratá. Niečo, čo Peter nikdy nejedol. A on hovorí, Pane Bože, to nemyslíš vážne. Toto do mňa nemôžeš žiadať. Do mojich úst nevošlo nič poškvrnené alebo nečisté. Pane Bože, ja to nerobím, pretože je to v tvojom slove. Ja to nemôžem robiť. No a ten rozhovor pokračuje ďalej, že ten hlas z neba zaznie druhý raz a ten hlas hovorí, Peter, ak som ja očistil niečo, ty to nemôžeš nazývať nečisté, ty to nemôžeš nazývať poškvrneným. I ja som to očistil. Peter stále, mu to nejde do hlavy, a tak sa to zopakovalo tretí raz. A potom to rýchlo odchádza hore. Tri razy. Čo je veľmi zaujímavá vec, tri razy. Hneď na to, pri dome, v ktorom sme boli, zastali traja muži poslaní ku mne Cezárej. Pán Boh tu zjavne chce Petra naučiť a tá lekcia pokračuje ďalej. Ale vráťme sa ešte na chvíľku k tomu tri razy. Bolo v niečo v živote Petrovom tri razy? Tri razy zaprel Ježiša? Tri razy sa Ježiš pýtal, či je ja. Áno, tri razy sa ho pýta. A tu sa na chvíľku zastavím. Viete, neviem, či som vám už o tom nehovoril. To sú tri rôzne otázky. Oni vyzerajú, že sú rovnaké, ale Peter najprv povedal Ježišovi, vieš, ja ťa milujem viac ako títo ostatní. Keď poviete, že viac ako ostatní, viete, čo o sebe hovoríte? Keď sa porovnávame, tak je tam pýcha. A tak prvá otázka Ježišova je, Peter, miluješ ma viac ako ostatní? A viete, aká je Petrova odpoveď? Pane, ja ťa milujem. Vynechá tam to viac ako. Druhá otázka je, Peter, miluješ ma? A viete, aká je odpoveď? Pane, ja ťa mám rád. Je to už také, akoby nie také silné zdôraznenie. Pane, ja ťa mám rád. A keď sa ho Ježiš pýta jeho otázkou, Peter, naozaj ma máš rád? Tak Petrovi dojde. A on hovorí, Pane, ty vieš, ako to je. Ty vieš, čo som hovoril pred pár dňami a ty vieš, ako to dopadlo. A ja ti už nemusím vysvetľovať, ako to je. A na to sa Ježiš k nemu otočí a hovorí, pás moje ovečky. Peter, naďalej si moje dieťa a ja chcem, aby si so mnou dal ďalej spolupracovať. Tri razy. A teraz je to opäť tri razy. A Pán Boh potom zoberie to videnie späť, ale hneď na to. A čo by sme čakali, že hneď na tomu privedú koňa tam alebo ošípanú a povedia domácej, to tomu pripravíš na obed? Nie. Hneď na to. Stoja pri dome, v ktorom býva momentálne, sú traja muži a tí prichádzajú z mesta Cezárea. Mesto Cezárea bolo hlavný stan rímskych vojsk. Oni nemali hlavný stan v Jeruzaleme, tam iba chodili na kontroly. Hlavný stan Rímanov bol v meste Cezárea. Cezárea je od slova Cézar. Peter hovorí, duch. Ten duch, ktorý ma viedie už niekoľko rokov, mesiacov, duch mi povedal, aby som šiel s nimi a nerobil rozdiely. V čom? V tom mese? V tom jedle? Nie, to bolo len podobenstvo. Nerobil rozdiely. Medzi kým? No za chvíľku sa to dozvieme. Dôležitá poznámka. A išli so mňou títo šiesti bratia. To znamená šiesti Židia, ktorí sa stali kresťanmi. A Peter vynecháva detaily a hovorí, vošli sme do domu toho muža. A keď prichádza Peter do domu toho muža, my sme to čítali už v 10. kapitole, ešte sa zastaví pri dverách, oni ho už vítajú. A Peter nevie, čo tam ide robiť. On to nevie, mu to Pán Boh nepovedal.
Víte, niekedy Pán Boh pracuje veľmi zvláštnym spôsobom. Príde k Márii a povie, narodí sa ti dieťa. A ona má námietky, že teda nežije s nejakým mužom, ako sa jej môže narodiť dieťa. A ten aniel hovorí, neboj sa, príde Duch Svätý, on sa postará. To bolo posledný krát, čo sa Mária rozprávala s touto bytosťou. Potom už tá bytosť hovorí s jej manželom. Napriek tomu Mária porodí krásného chlapčeka, vychováva ho a z neho sa stal spasiteľ sveta. Ale Mária bola odkázaná na to, že ten Duch Boží, ktorý s ňou vtedy hovoril cez toho aniela, jej dá vždycky v pravý čas to, čo potrebuje. A tak aj Peter sa na toto spolia. On príde tam a povie, keby bolo na mne, ja tu nemám čo robiť, lebo vy viete, že Žid nemôže vojsť do pohanského domu. Ale keď ma sem Duch Svätý doviedol, tak čo sa dá robiť, tak som tu. A teda vojde dovnútra a keď sa pýta toho domáceho, môžeš mi povedať, že kvôli čomu si ma poslal, že čo ja tu mám robiť? Tak ten človek začína rozprávať. Vieš, mal som videnie. Nie len Peter mal videnie, videnie mal aj tento človek. A ja som videl aniela, ten sa tam postavil a povedal mi, pošli do mesta Jope a nájdi tam človeka, ktorý sa volá Šimon s príjmením Peter. On ti povie slova a cez tie slova budeš spasený ty aj celý tvoj dom. My sa môžeme pýtať, a prečo toto nepovedal Petrovi? Viete? Prečo tam rovno nepošle Petra? Že tam je človek, ktorý toto potrebuje počuť. Niečo povie Pán Boh Petrovi, niečo povie tomu Kornéliovi. A od obidvoch očakáva, čo? Že budú schopní počuť tie slova a urobiť presne to, čo im Pán Boh povie. A ono sa to stretne. Celé to Boh zmanažuje. Stretne sa z toho a bude z toho výsledok. Ale za predpokladu, že ten človek bude ochotný počúvať a urobí to, čo mu Pán Boh povie. A tak Peter začne rozprávať a stala sa zvláštna vec. Peter hovorí a vysvetľuje tým svojim bratom. A len čo som potom začal hovoriť, zostúpil na nich Duch Svätý. Na tých pohanov. Predstavte si, na pohanov zostúpi Duch Svätý. Čakali by ste to? A viete, ako je bolo to zostúpenie? No presne také isté, ako sme to my zažili na letnice. A viete, čo mne došlo? Že to sme si iba my mysleli, že existujú dve kategórie ľudí. Židia a tí druhí. Pretože Pán Boh, viete, čo urobil? To, čo dal nám, to dal aj im. Je teda rozdiel nejaký? Nie, ten rozdiel bol v našich hlavách. Ja som sa tam musel s tým vyrovnať. Vtedy som si spomenul, čo nám povedal Ježiš tesne predtým, než odišiel do neba. Ján, teda Ján Krstiteľ, krstil vodou. Vy budete pokrstení Duchom Svätým. Čo znamená, že budete pokrstení Duchom Svätým? Že Duch Svätý vás bude viesť. Vy už nebudete mať pochyb o tom, kto je váš Pán. A viete, mňa tam do toho domu doviedol Duch Svätý. A povedal, teraz premen to podobenstvo, to videnie, čo si dostal do praxe. Vieš, čo to znamená? To by a jec? Títo ľudia, o ktorých ste hovorili, že sú nečistí, sú čistí takisto ako vy. My tam nemáme žiadny záznam, že by na základe tohto Pán Boh hovoril, že majú zmeniť svoje stravovacie návyky. Nečítame nikde v písme, že Peter by začal jesť to, čo sa nazýva nečisté. Napriek tomu, že mnohí, ktorí vykladajú písmo, povedia, že áno, tu je dôkaz, pozrite sa, jemu bolo povedané by a jedz. Ale ak by a jedz malo znamenať, že on má začať jesť meso, ktoré bolo predtým nečisté, prečo sa to neobjavuje v písme? Naopak, tam je napísané, že Peter uvažoval, čo to znamená. A on hovorí, ak teda týmto pohanom Boh daroval taký istý dar ako nám, ktorý sme uverili v Pána Ježiša. A Petrovi došlo. Viete, prečo nám dal Ducha Svätého?
Pretože sme boli obrezaní? Nie. To s tým nemá nič spoločné. To bola minulosť. Viete, prečo nám dal Ducha Svätého? Lebo sme uverili. A keď uveria títo, dá im Pán Boh Ducha Svätého? Jasné. A teraz si predstavte, že ja som v tej situácii, hovorí Peter. A ja som teraz mal hovoriť Pánu Bohu, že sa mi to nepáči, že takto by to nemalo byť? A tí ľudia ho počúvajú a zistujú, ako tie smeti odlietajú z ich hlav. Tie smeti, ktoré hovorili, že my sme viac ako tí pohania. A oni zistujú, ako sa im strácajú argumenty. Ako všetky tie ďalšie otázky, ktoré chcú Petrovi položiť a všetky tie výčitky, už nemajú nejakú cenu. Pretože Peter, tak ako kedysi prohovie pred veľradou, že keď uzdravili pri krásnej bráne toho chromého, a potom ich volajú do veľrady a on sa tam má zodpovedať a oni im zakážu hovoriť o Ježišovi. A Peter im povie, no tak vy ste veriaci ľudia, uvážte sami. Boh nám niečo povedal a teraz vy ste nám niečo povedali. Máme počúvať Boha alebo vás? Vy ste veriaci, nábožensky vzdelaní ľudia, tak nám dajte odpoveď. A čo povedia tí ľudia? Nič. Pretože keby mali povedať, čo je pravda, tak to by znamenalo, že idú proti sebe. A povedať, že ľudí treba viac počúvať ako Boha, to je predsa nezmysel, to sa nehodí. Tak zostanú ticho. A teraz je Peter v podobnej situácii pred svojimi bratmi a hovorí, viete, ja som si niečo myslel, niečo som zažil v živote. Celý život som preto to žil. A teraz ma Boh postaví do takejto situácie. Celý život sa učím, čo je to poslúchať Pána Boha. A vďaka Bohu teraz po skriesení Ježíša Krista je to už so mnou trochu lepšie. A teraz ja mám Bohu povedať, že to, čo chce urobiť, že sa mne nepáči. A viete, aká bola reakcia ľudí? Keď to počuli, upokojili sa a tí ľudia, ktorí ho chceli kritizovať, oslavovali Boha a povedali. Boh teda aj pohanom daroval pokánie, aby mali večný život. Čo to znamená? Mali sme dojem, že máme problém a my ho nemáme. Boh to vyriešil. Boh vytvoril zdanlivo problém medzi nami, ale ten problém bol náš. A tak sa musíme s tým vyrovnať. Otázka znie. Rozdelila sa cirkev? Nie. Upevnila sa. Viete prečo? Keď ľudia počúvajú Božie slovo a Božieho ducha, tak to nemôže skončiť inak. A keď to robíme aj v manželstve, tiež to nemôže skončiť inak. Pokiaľ obidvaja sme ochotní nasledovať Pána Boha a nechať sa viesť Duchom Svätým, tak sa musíme stretnúť. Ale znamená to, že musíme uznať, že sme porobili chyby, že sme si ubližovali a že teda chyba nebola na strane toho druhého, ale bola to aj moja chyba. Pretože Boh nám dá tú silu a rovnako je to v cirkvi. Takže musela byť cirkev toľkokrát rozdelená a roztrieštená na toľko kúskov, ako je? Nie. Ten, o ktorom ľudia si myslia, že bol prvým šéfom, cirkvi a nikdy ním nebol, to sme si už hovorili. Naopak, on nám ukazuje, že je ochotný ezej na koberec a je ochotný ostatným ukázať, že pokiaľ chcete ísť správnou cestou, tak sa držme Božieho slova a počúvajme Ducha Svätého a problémy, ktoré občas prídu, ale pri tomto spôsobe zase odídu. A ešte dovolte, aby som povedal pár slov k tomu, čo povedal, že Boh teda aj pohanom daroval pokánie. Boh pohanom daroval pokánie, aby mali život. Teda daroval im niečo, čo je kľúčové preto, aby ľudia mohli byť zachránení. Čo to je pokánie? Keď prišiel Ján Krstiteľ, predchodca Ježíša Krista na túto zem, tak toto bol jeho hlavný motív, to, čo kázal. Čiňte pokánie, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo. Ja sa pamätám na jedného ruského kazateľa, ktorý kázal v Prahe, bol som tam vtedy.
a nazval tu kázanie Zlatá brána, ktorá otvára palác večnosti. Doteraz si na to pamätám. Mal som asi 20-21 rokov. Zlatá brána, ktorá otvára palác večnosti. Viete, čo bol? Je to zlatou bránou? Pokánie. Tak to on nazval. Keď o niečo neskôr príde Ježiš Kristus, tak má tiež posolstvo. A to posolstvo znie takto. Čiňte pokánie, lebo sa priblížilo Božie kráľovstvo. Nebeské kráľovstvo. To isté. Najdôležitejšia myšlienka skázania nebies. Čo je to pokánie? Je to to isté ako kajať sa. Tie slovička je možné zameniť. Ako by ste nazvali, ako by ste definovali pokánie? Zmena myslenia. Zmena myslenia. V praxi to znamená čo? Vyznať hriechy a opustiť. Áno. Približiť sa k Bohu. Áno. Veľmi príbuzná myšlienky. Pokánie znamená uznať, že Boh mal vždycky pravdu. Súhlasíte s tým? A teda, keď hovorí Boh, že ja som hriešný, tak on má pravdu a ja sa potrebujem z toho vyznať. Pokánie znamená, že nech sa deje čokoľvek, Boh má pravdu. A teda kajať sa znamená, že prídem k Bohu a povedať mu, Pane Bože, môžeš mi pomôcť s mojou nepravdou? S tým smetím, čo som nabral do hlavy? Pán Boh nás chce všetkých, Pán Boh nám všetkým chce dať dar pokánia. Prečo? Aby sme mali večný život. To znamená, pokánie je to dôležité. A Peter v tejto skúsenosti prišiel na to, že pokánie je dané všetkým. Nikto z nás sa nemôže vyhovoriť. A tak všetci máme možnosť prísť k Bohu a byť zachránení. Takže to je to, o čom hovorí táto časť, aspoň čo ja som považoval za najdôležitejšie vám povedať. Dneska som skončil trošku skôr, možno to znamená, že máme väčší priestor na otázky, takže nech sa páči vaše otázky. Mne to s tým Petrom nejde do hlavy. Keď povedal aj to, že pás moje ovečky, aj jeho práve oslovil, že trikrát sa ho pýtal, aj dal, povedal, dám ti kľúče od nebeskej brány. To sú také jasné signály. Ale to len nie je otázka, to je uvaha, hej, že sme sa znova k tomu dostali. Peter je veľmi vďačná téma, viete prečo? Ježiš Kristus má 12 učeníkov. Keď je nejaká zvláštna situácia, tak všetci sú ticho a jeden sa ozve. Viete, ako sa volá? Za každým. Takže my napríklad o niektorých učeníkoch nevieme takmer nič. Ale o Tomášovi vieme, že povedal dve vety a na základe toho my ho nazývame, že neveriaci Tomáš, čo nie je celkom fér. Čo vieme o Filipovi? No, že pochádzal z galilejskej Becajdy a v určitej chvíli, keď sa ho pýta, že ako nachováme tento zástup, tak, lebo Filip bol domáci, tak Filip hovorí, a skade zoženieme toľko jedla. Toto vieme o Filipovi. O Judášovi vieme to, čo vieme. A čo viete o Ondrejovi, bratovi Petra? Tiež bol rybár. Vieme strašne málo. Áno. Trošku viac vieme o Jánovi, ešte menej o Jakubovi. O Jánovi vieme pomerne dosť, ale absolútne najviac vieme o Petrovi. Viete prečo? Peter má takú zvláštnu vlastnosť. On nedokáže nehovoriť. Poznáte takých ľudí, ktorí nedokážu nehovoriť? A tak kým je Peter obrátený, tak povie všeličo. A na základe toho, čo Peter povie, Ježiš Kristus môže s ním komunikovať a ukázať, že ono by to malo byť trošku inak. A tak Peter spolupracuje s Petrom, Jánom a Jakubom najviac. Trikrát ich dokonca zoberie na také špeciálne miesto, kedy nejdu všetci 12, ale iba oni traja. To znamená, áno, Peter je učeník Ježiša Krista. Otázka znie, je Peter vodca alebo učeník? Čo z toho, čo sme dnes študovali, vyplýva? Kto mu velí? Je on najvyšší šéf alebo má svojho šéfa? Kto rozhoduje, že či pôjde do
Korneliovho domu, on sám? Nie, on dostal príkaz. Kto mu ukázal v Korneliovom dome, že títo ľudia sú takisto ako Židia? To znamená, áno, Peter je naozaj skvelý človek. Nahradil Boha? Nahradil Ježíša Krista? Nie, ale papež sa neberie ako náhrada Ježíša Krista, berie sa len zástupca. Takže toto mi je dielo, ale tie kľúče od nebeské brány, to vysvetujete teda vypadom, ako keď dal Petrovi? Áno, a čo spravíme s textami, kedy tie kľúče dá ostatným učeníkom a keď potom tie isté kľúče dá ostatným ľuďom. A čo sú tie kľúče? Pamätáte sa, hovorili sme o tom, pamätáte sa, čo je kľúč od nebeskej brány? Toto. Božie slovo. Keď žijete s Božím slovom, máte kľúč od nebeskej brány? A prečo ho dostane Peter? A prečo to dostane Ján a Jakub? Lebo oni boli učeníci Ježíša Krista. Oni začínajú chápať, čo je to Božie slovo. A v tomto príbehu Petrovi ukazuje kľúče do nebeského kráľovstva. Sú otvorené aj pohanom. A on to musí Petra naučiť. A Peter to potom učí svojich bratov a tí ostatní. Potom Peter ide a stane sa apoštolom pohanom. A to, že sa chápe, že Peter sa tými kľúčmi stáva akýmsi automatickým šéfom, ktorý o všetkom bude rozhodovať, to nikde v Biblii nenájdeme. Ako som povedal, on prišiel do Jeruzalema a on je na koberec. On sa musí zodpovedať. On je ten, ktorý je vyslaný do Samárie a v tom čase bol vedúci cirkvi a stále bol Jakub, brat Ježíša Krista. Nie brat Jána, ale brat Ježíša Krista. Peter nikdy nebol vedúci cirkvi a nikdy nedostal to, čo sa učí, že akoby on má právo rozhodovať o všetkom a dokonca meniť to, čo povedal Boh, že má platiť. To znamená, ja Petra vidím ako skvelého učeníka Ježíša Krista, ktorý sa naučí počúvať Ježíša Krista a ide v jeho šlapajach ako na jeho vôľu. Stáva sa z neho jeho zástupca? Nie. Nikdy sa z neho nestal. Ježiš má iného zástupcu. Viete, ako sa nazýva? Duch Svätý. Peter totiž zomrel. Ano? Môže byť smrteľný človek jeho nástupca? Ono sa povie, že potom ďalší kňaz. Ale ten kňaz sa nestretol možno ani s Ježišom Kristom a ten v štvrtom pokolení už vôbec nie. Ano. Takže potom sa v histórii stretávame s tým, že to prestalo fungovať. Ano. Takže Peter je skvelý učeník, ale problém je, keď chceme z neho spraviť toho, ktorý má nad všetkým vládnuť a nad všetkým rozhodovať a akoby to automaticky odovzdávať ďalšiemu, ktorý príde po ňom, to v písme nie je. A viete, kedy na to cirkev prišla? Príde na to o niekoľko storočí po tom, čo Peter zomrie. Peter netuší, že je prvý v cirkvi. Jeho ďalší kolegovia to netušia. A cirkev na to príde o 8 storočí? Nie je to zvláštne? Ako na to prišlo cirkev? No, dobre. To je dobrá otázka. Použijem ešte jeden príklad. V tejto knihe je 66, je to zbierka 66 biblických kníh. 39 starý zákon, 27 nový zákon. A táto kniha bola kompletná na konci 1. storočia po Kristovi. Keď zomrie Ján, napíše poslednú knihu, skompletizuje sa. Je tam všetko. Cirkev zasadne v Tridente, čo je predmestie Ríma, v roku 1564 a pridá do tejto Biblie 6 kníh. Ako je možné, že po 15 storočiach sa do tejto Biblie pridá niekoľko kníh? Prečo? Pretože zatiaľ cirkev začne učiť napríklad o tom, že po smrti odchádzame do neba, to je to, čo sme hovorili nedávno, učí
o takzvaných smrteľných hriechoch na vlastnom základe, nie na základe Biblie. Príjme ďalšie dogmy, ktoré je treba obhájiť, ktoré ale v tejto knihe nie sú. Ale sú v iných knihách, ktoré ale nemajú božskú inšpiráciu. Neboli napísané prorokmi, ale tam je schvalovanie lži v tých knihách, tam je obhajoba stavu mŕtvych a všetky tie veci, ktoré sa do cirkvi dostali. A tak oni sa rozhodnú na Lateránskom koncile v roku 1564, že to dodajú do Biblie. A takisto ako tieto knihy akoby dodali do Biblie, tak pridajú dogmu o tom, že existuje tzv. Petrov primát, pretože treba nejako zdôvodniť, že v Ríme sedí človek, ktorý má právo o všetkom rozhodovať. Knihy, odkiaľ vlastne oni ako získali, kde sa to objavilo? Lebo to by ma zaujímalo, že dobre, to ja tomu chápem, že sa urobil nejaký celok. Áno. Že naozaj sa starý zákon je prepojený s novým zákonom. Áno. Ale kde sa to všetko ako, kto to vlastne určoval, kde sa to určovalo, to, že toto budú práve tie knihy? Áno. Ja ako verím aj v Ducha Svätého, že to riadil cirkvi. Áno. Boli také dva veľké koncily. Jeden bol v starom, v období starej zmluvy pred narodením Ježíša Krista, kedy sa uzákonoval tzv. Starozákonný kanón. Kanón sa nazýva zbierka starozákonných spisov a potom ten druhý. A začnem z druhej strany. Keď prišiel Ježíš Kristus na túto zem, tak prišiel v dvoch podobách. Prišiel ako syn Boží, ale prišiel v ľudskom tele. To znamená, bol dokonalý. Keď stál napríklad pred Lazarovým hrobom, to povedal, odvalte kameň a potom povie Lazarovi, vidí von. A človek, ktorý je 4 dní po smrti, vidie von, je vzkriesený. To je božstvo Ježíša Krista. Ale človečenstvo Ježíša Krista sa prejavovalo napríklad v tom, že bol unavený po celom dni a on si lahol, pretože si potrebuje oddychnúť. To znamená, sú tam obidve tieto stránky u neho, aj ľudská, aj božská. U Božieho slova je to isté. My veríme, že každú biblickú knihu inšpiroval Boh, ale napísal to konkrétny človek. Napríklad Mojžiš. Napríklad král Dávid, napríklad apoštol Pavol, Peter. A to, čo vidíme v Biblii, je tá božská stránka. Myšlienky sú inšpirované Bohom, ale píše to človek. A tak keď píše Dávid, ktorý je král, a píše Ámos, ktorý je pastier oviec. Áno? Tak vidíme, že oni majú rôzne vyjadrovanie. Opäť v Biblii je to isté, čo som hovoril predtým u Ježiša. Je tam božský a ľudský prvok. A toto isté sa dialo aj pri výbere kníh. Je tam božský prvok, je tam Duch Svätý. A zídu sa ľudia poverení Bohom, tak ako tí proroci, ktorí rozhodujú o tom, že ktoré knihy sú biblické. A sú tam napríklad také kritéria. Je to kniha inšpirovaná Bohom, čo je základná otázka. To znamená, tá kniha, jednak ten autor píše, ja to nepíšem z vlastnej hlavy, mňa viedol k tomu Boh. Ano. Toto je vo všetkých tých knihách. A keď čítate tú knihu, tak vnímate, že ústredná téma je Boh a že tá kniha má iného ducha. A keď napríklad zoberieme tie apokryfné knihy, napríklad Makabejských, ja som ich čítal všetky, prečítate si biblickú knihu a prečítate si Síracha, Bárucha alebo Makabejských a zistíte, že to je iná literatúra. To je proste historická literatúra, ktorú neinšpiroval Boh. Tí autori, keď to písali, oni nemali ani ambíciu písať, že ich inšpiroval Boh. Proste on napísal knihu o nejakej histórii, ale pretože tam je napríklad schvalovanie lží, tak cirkev si to 15 storočí zoberie a povie, toto môžeme použiť, aby sme obhájili to, že niektoré veci nie sú úplne čisté. Rozumiete? To znamená, že... No. Prvá, druhá kniha Makabejských, Judit, Sirach, Baruch, dodatky ku knihe Daniel. Kniha Daniel má normálne 12 kapitol. Ale keď napríklad čítate tzv. Apokryfné knihy, tak sú tam ešte ďalšie dodatky. Mám pocit, že sú tam ešte dve kapitoly pridané. Sú tam nejaké príbehy, ktoré majú zjavne mýtický charakter. Nemajú nič spoločné s Pánom Bohom. Mám pocit, že je to všetko, nie? 6 alebo 7. Spomínate si na niektorú ďalšiu?
To je súčasť dodatkov ku knihe Daniel. Tam sú dva príbehy. Príbeh Zuzany a príbeh Béla a Draka. Takže tieto knihy boli napísané a schválené. A tak ešte ďalšie potvrdenie. Ježiš Kristus a apoštolovia nikdy necitovali z apokryfných kníh. Ježiš Kristus cituje Mojžiša, cituje Jeremiáša, Daniela, Ezechiela, cituje kedykoho, nikdy necituje apokryfnú knihu. Ano? A rovnako ani apoštoli. Prečo? Oni sú to zaujímavé knihy, ale nemajú s Božou inšpiráciou nič spoločné. Teraz, keď trošku preženiem, trošku, ano? Je to isté, ako keby sme slovenské národné povesti chceli zarodiť k apokryfom. Dokonca aj cirkev, ktorá hovorí o tom, že tie knihy patria do Biblie, povie, že tieto knihy, ktoré sú tam, sú kanonické a tie apokryfné sú tzv. Deuterokanonické, akoby druhotne inšpirované. Ja mám také prirovnanie, možno, že nie je presné, ale môže byť žena tehotná a môže byť žena na poli tehotná? Trochu tehotná? Žena je buď tehotná, alebo nie je tehotná. Takže bude tá kniha inšpirovaná, ale inšpirovaná nie je. Ano. Takže povedať, že je niečo... Čo sa potom dostalo, a môžem ešte teda do tej vierovky, týchto deuterokanonických, iné, ako je napríklad u vás? Aké vieroučné veci tam teda prešli tie deuterokanonické podľa vás? Do katolíckej cirkvi. Schválenie lži. Váno, Ešte raz. Aha, čo dobre. Ty myslíte schválenie lži? Že za určitých okolností je možné použiť lož. Lebo toto nikdy, ja som nebola tak vedená, ani keď sa o tom bavíme, že takéto je porekadlo nejakého príslovia, tak práve naopak, že to všetkom treba právu ako hovoriť. Že valekánstvo nie je pravda, že je, keď je to na... Dobro, že ho treba použiť. Áno, ale v cirkevných, samozrejme, na tejto báze, áno, ale v cirkevných dejinách sa udiali veci na veľmi vysokej úrovni, kedy, a napríklad boli traja pápeži. No ale táto, ja to poviem, taká nečistá vec sa dávno ako cirkev ospravedlnila za to a neberie to, že to je bolo v poriadku. Myslím, že nie. Myslíte si, že sa ospravedlnili za popravu Jána Husa? To neviem, nechcem hovoriť, lebo nesledujem tam. Nestalo sa. Veľa vecí, akože Jan Pavel II. Áno, ako veľa vecí by sme museli spomínať z histórie. A takto. Ja ani nechcem hovoriť proti nejakej cirkvi. Viete, žiadna cirkev nie je dokonalá. V každej cirkvi sú ľudia, ktorí milujú Pána Boha, ale aj ľudia, ktorí nemajú veľké poznanie a ľudia, ktorí sú aj oklamaní. A poviem vám vec, ktorá súvisí dnes s témou, o ktorej sme hovorili. Ak by títo ľudia, ktorí rozhodovali o Petrovi, zaujali iné stanovisko a povedali, Peter, napriek tomu, čo si zažil, to bol nesprávny krok, my pohanov nechceme. Boli by to pravdepodobne spravili z tých istých dôvodov, ako to robila židovská cirkev. Keď nejaké vedenie sa trošku odtrhne od Pána Boha, tak bude posilňovať svoju moc. Rozumiete, čo hovorím? Áno. Pretože títo ľudia sa nechali viesť Pánom Bohom, tak uznali svoju chybu, áno, a cirkev pokračovala ďalej. Bola schopná napríklad židovská cirkev uznať svoju chybu, že v prípade... odsúdenie Ježiša Krista konale nesprávne? Urobili to za 2000 rokov? A viete, prečo to nerobia? Pretože každé vedenie cirkvi buď komunikuje s Bohom, počúva ho a nechá sa korigovať, alebo ho nepočúva a robí dobré rozhodnutia. Viete, čo znamená dobré rozhodnutia? Dobré rozhodnutie pre seba. Áno. A výsledkom je, že odídu vedľa. Áno. A potom je treba obhajovať, keď sa takto ďaleko odíde, potom je treba obhajovať, že prečo sme tie kroky urobili.
Áno, napríklad Peter mohol byť ukameňovaný a oni sa rozhodli, že radšej sa s ním spoja. Áno. Ale napríklad Štefan bol ukameňovaný. A potom to, čo sa dialo v dejinách, boli naozaj hrozné veci. Hrozné veci. Viete, my čítame o 50 miliónoch mŕtvych. 50 miliónoch mŕtvych kvôli inkvizícii a jezuitskému rádu. V druhej svetovej vojne zahynulo trošku viac ľudí. A toto sú veci, ktoré sa stali. Prečo sa stali? Pretože vedenie v rôznych cirkvách, a je treba povedať, že keď začal protestantizmus, tak niektorí tí protestantskí vedúci tiež používali násilné praktiky. Ano. Biblia nám povie, že keď sa cirkev zvrhne, stane sa tzv. Babylonom. Babylon je systém. Babylon používa dva prvky na posilňovanie svojej moci. Násilie a podvod. Boh používa vždycky pravdu. A otázka je, používali sa tieto veci v minulosti? Otázka znie, používajú sa tieto veci aj dnes? Používa si násilie a podvod? Používa sa aj v cirkevných kruhoch? Máme tu aféry? Sú veľké aféry. Áno. A Pán Boh hovorí, činite pokánie. Čo znamená činiť pokánie? Uznať, že Boh mal pravdu a ja som sa mýlil. Potreboval Peter pred Ježišom povedať, keď mu položí trikrát otázku, miluješ ma? Povedal nakoniec, ty vieš, ako to je so mnou? Ty vieš, že som ťa zrazil? Ja viem, že ty si mal pravdu a ty teraz vieš, čo je v mojom srdci. Ak cirkev, kdokoľvek nie je ochotná toto urobiť, je na Božej strane? A tu nie je otázka, že ja chcem hovoriť o nejakej cirkvi alebo nejakých vedúcich. To je otázka, ktorá sa týka každého jedného z nás. Ale keď sa to spraví, môžeme to prekryť a tvrdiť, že sa nič nedieje? Deje sa. A dejiny kresťanstva sú hrozné. To vieme všetci. Sú hrozné. Prečo vznikol protestantizmus? Prečo vznikol svetový ateizmus ako jav, ktorý začal viditeľne veľkou francúzskou revolúciou? Pretože povedali, nikdy viac toto už nechceme. A od francúzskej revolúcie sa zmenil tento svet. Máme tu ateizmus. Prečo? Pretože takého Boha nechceme. Áno. A odtedy proste je kresťanstvo v útlme. Takže kresťanstvo, stredoveké kresťanstvo, je príčinou svetového ateizmu. Toho rozšíreného ateizmu. To znamená, máme tu dnes kresťanskú cirkev, kresťanské cirkvi, ktorá odišla od Boha? Máme tu dnes skutočnosti, že je tu zneužívanie detí. Sú tu finančné podvody a je to zakrývané? Má skutočnosť s týmto problémom aj Trnava? Čo sa stalo s biskupom, ktorý tu chcel spraviť finančné poriadky? Iba preto, že mu úradničky povedali, že pán biskup, bankové úradničky, pán biskup, vám nevadí, že čo sa deje na vašich účtoch? Teraz nechcem vyťahovať hriechy niekoho. To je skutočnosť. A teraz, čo má možnosť cirkev spraviť? Má možnosť povedať, Pane Bože, zhrešili sme. Spravili to? A kto ja nespravím? Aj mne sa stala včera nepríjemná vec. Bol som zlý na určitých ľudí a potom ma to strašne mrzelo. A môžem vám povedať, že som dostal facku od života. A dva dni mi je z toho zle. Jednoducho mal som pocit, že mám právo niečo povedať. A potom, keď som to povedal, tak som zistil, že sa to celé otočilo. A ja som si sám pre seba pripadal ako človek, ktorý proste sa nezachoval ako kresťan. A bolí to. A teraz je otázka, budem to zakrývať? Alebo poviem Pánu Bohu, pretože s tými ľuďmi sa nemám možnosť stretnúť. Pane Bože, môžeš mi odpustiť, lebo to nebolo na čest tvojho mena.
Ale je to zvláštne, lebo v každom spoločenstve aj u apoštolov vidíme, že je nedokonalosť, alebo v podstate však je to, sme na zemi, kde je ten hriech, kde je tá nedokonalosť, že asi neexistuje tu momentálne spoločenstvo, ktoré by sme mohli povedať, že je to dokonalé spoločenstvo, lebo tvoria ho ľudia. A v každom spoločenstve sa nájde niekto, kto zlíha. A to je to pokánie, že potom je tá... lebo ja viem, ja akože, ako katolíčka to vnímam tak, že aj v tej cirkvi, vždy aj v tom stredoveku sa našli ľudia, ktorí držali ten oheň lásky toho Ducha Svätého. Že vždy sa to prenášalo, že nie som zanevretá voči tej cirkvi, naozaj robila veľké škody. Ale vždy aj boli ľudia, ktorí paralelne robili veľké dobra. Áno. Lebo napríklad Františkovi, zdajme, spolí aj rehole, ktoré... Áno. Aj samotné rehole, podľa mňa jezuitov, a keď teda viem z histórie, tiež už vnímam, keď si čítam všetky tie veci, je to veľmi veľa, že naozaj, že áno. Ako globálne ich môžeme povedať, že jezuiti urobili veľa aj zlého. Ale aj medzi nimi boli tí, ktorí ano. Sa snažili... Áno. Samozrejme, to je skutočnosť. Všetci sme súčasťou kresťanskej cirkvi. Ja nechcem teraz hovoriť, že vy a oni. Áno. Ale viete, ale bola v dejinách situácia, kedy Pán Boh príde za Noachom a povie, že postav koráb, lebo ja ľudí tejto zeme zlikvidujem. To je hrozná vec. To sa naozaj stalo. Tu prežil 8 ľudí. Prečo? A ten Noach ide a hovorí, vy všetci sa máte možnosť zachrániť. Ja som presvedčený, že keby sa ich prihlásilo toľko, takže Boh dá postaviť druhý, tretí, štvrtý, piatý, 20. koráb. A do toho korábu by sa zmestilo veľa ľudí. Pretože je napísané, ľudská zloba vystúpila, takže každé zmýšľanie ľudského srdca bolo na zlo. Spravil Boh potopu? Prepáčte za výraz, utopil tých ľudí? A keď idete dejiny, čo sa stalo s izraelským národom v roku 70? Rimanie ich vyhladili. Nezostane kameň na kameň. Ježiš to hovorí. Stalo sa to? A oni sa nakoniec, Rimanie boli za hradbami, oni sa vnútri vraždili jeden druhého. Pán Boh povie, tento váš chrám, to je už len dom. Keď sa pozriete do dejín, stali sa takéto veci a kniha Zjavenie, ktorú tiež študujem pri iných príležitostiach, hovorí, že toto sú predčasné súdy, ktoré Boh posiela na túto zem, aby ľudia činili pokánie. Ak ho nebudú činiť, čo sa stane? Príde súd? A teraz, samozrejme, situácia, aká je dnes v spoločnosti ani v cirkvi, je, dovolte, aby som povedal, neriešiteľná. Je riešiteľná iba na osobnej úrovni. Môžem ja zmeniť cirkev akúkoľvek? Nie. Môžem vplývať na pár ľudí okolo a môžem povedať, že držte sa tohto a držte sa Božieho slova. Ale v momente, keď zlyhám, tak potrebujem urobiť toto. Viete, ak... Dobre, a teraz poviem veci z protestantského sveta. Nastúpila tu vlna protestantských cirkví. Oni sa tiež, tí vedúci, začali jeden navzájom exkomunikovať, ako to robili pápeži predtým. Jeden voči druhému, keď boli dvaja alebo traja. A potom sa prišla nová vlna protestantov, ktorá napríklad obnovovala biblický krst a hovorili, že krstia sa ľudia na základe viery a poznania, to znamená dospelí ľudia, dospievajúci, nemalé deti, ktoré nevedia nič. A protestanti, ktorí už predtým mali založenú vlastnú cirkev, viete, čo spravili? Povedali, keď tomu veríte, tak vám umožníme ten krst. A pri ženave ich utopili. Na základe ich viery. To boli protestanti. Aj Luther potlačil roľnícke povstanie, nechal potlačiť a potlačil ho kruto. A teraz je otázka, budeme zakrývať nejaké veci, ktoré už či sa diali v jezuitstve alebo v týchto veciach? A myslíte si, že keď Pán Boh príde na túto zem druhýkrát, že povie, no dobre, tak ste spravili aj niečo dobré. Otázka znie. Zoberie Boh do Božieho kráľovstva človeka, ktorý tam potenciálne prinesie hriech a zlo? Bez ohľadu na to, aká je cirkev. Biblia nás učí, že z neba
vyhodil svojho naj... Ako to nazvať? Najmilšieho syna. Nie Ježiša Krista. Toho, ktorý bol stvorený, Lucifer. To Boží syn. Prečo? Pretože sa vzbúril voči nemu a pretože chcel zvrhnúť vlastného otca ako Absalón Dávida. A Boh ho musel vyhodiť z neba. A Zjavenie 20. kapitola nám hovorí, že Lucifer zhorí. To bude jeho údel. Ano. Otázka teraz nie. Ak Boh vyhodil tohto svojho syna, ktorý prejavil prvky hriechu, bez ohľadu na to, či sme takí alebo takí, v akej sme cirkvi, myslíte si, že Boh kohokoľvek z nás zoberie k sebe, aby sme mu tam vniesli hriech? Otázka je, v cirkvách hriech? Áno, povieme, že sme nedokonali, ale otázka od Božej strany znie. Myslíte si, že nechám ohroziť prosperitu vesmíru kvôli nejakému bláznovi, ktorý si myslí, že na poli môže žiť v hriechu a na poli byť svätý? Rozumiete mi? Takže my máme iba jednu možnosť. Vyznať svoje hriechy, držať sa Pána Boha a nepýtať sa, že ako je to s tými, ako je to s tými, to nechajme na Pána Boha. Ale ospravedlňovať to, čo sa dialo a čo sa deje v cirkvi, znamená, že to obhajujeme. Takže tu vôbec nejde o to, že by sme chceli povedať, že tí alebo tí sú zlí. Viete, ale napríklad, ak Biblia povie, a to je slova, to sú slova Ježíša Krista, nikoho nenazývajte svojim otcom. Čítali ste tú vetu? Nikoho nenazývajte svojim otcom. Tým sa nechce povedať, že toho fyzického otca, svojim duchovným otcom. Ako sa nechá nazývať jeden človek? A aj tí menší, ako sa nazývajú? Duchovní otcovia. Je to proti Bohu? Je to proti Bohu. Čo s tým? Som všetky obriezky napríklad chcela. Tak sa pýtajte. No, je to pre mňa jedno veľké neznáme. Áno. Neviem, či ja tak dobre písmo starý zákon nepoznám, ako citujete vy. Či naozaj je to tam dané úplne od Boha, tá obriezka, že on to tam nariadil, cez Abrahama to išlo. Áno. A ako v súčasnosti, to ja viem, že Židia znova to pokračujú v tomto, ano. Hej? A prečo to potom teda opustili? Ja viem, že aj v skutkoch Apoštolov sa takto potom... Áno. Okrem rôznych zákonov, ktoré Pán Boh dal, poznám najznámejší zákon, ktorý poznáme, je desatoré, je to morálny zákon. Ten zákon, ktorý hovorí o vzťahu k Bohu a k ľuďom. Dneska sme napríklad čítali ten zdravotný zákon. V Biblii existujú ekonomické zákony, ktoré dostali Židia. Existujú sociálne zákony. Tam nikto nesmel schudobne, takže by nemal čo jesť. Proste o všetkých bolo postarané. V čase, kedy národy nevedeli, čo sú to zákony, Pán Boh dáva izraelskému národu zákon. Napríklad zákon o karanténe. Predstavte si, že Židia mali zákon o karanténe, teda ako sa vystriehať infekčných chorôb v 15. storočí pred Kristom, v 16. dokonca. Viete, kedy tzv. Moderné lekárstvo pochopilo význam karantény? V 19. storočí. Keď si spočítate 19 a 16, koľko to je? To je dosť dlho. Boh im dá zákon. A Boh im dá zákony. V čase, keď v mnohých národoch mali jeden zákon, viete aký? Zákon krvnej pomsty. Ano. No a okrem všetkých tých zákonov im Boh dá aj obradný zákon. Obradný zákon hovorí o tom, ako slúžiť Pánu Bohu. To bol napríklad zákon o obetiach, ktorý hovoril, keď zhrešíš, uvedom si, že tvoj hriech niečo stojí. Áno. Ty si spravil zlo. Obetuješ napríklad ovečku alebo baránka takým spôsobom, že prídeš a teda spolu s kňazom sa tam prevedie určitý obrad, pri ktorom to zvieratko zomrie a ty budeš vidieť, že za tvoj hriech niekto preniesol, musel obetovať život. A Pán Boh im hovoril, viete, ale ten baránok je len symbol.
raz zomrie niekto, koho nazvú baránok, alebo je to Boží syn. Áno. Takže to bolo napríklad súčasťou tohto obradného zákona. Súčasťou obradného zákona boli napríklad aj židovské sviatky, Veľká noc, letnice a tak ďalej. Bolo ich 7 do roka. A súčasťou obradného zákona, šťastie aj zdravotného, bola aj obriezka. Kde Pán Boh hovorí o tom, že každý človek mužského pohlavia bude obrezaný, tuším, to bolo v 4. deň. Áno? Ďakujem. 8. deň. A to bude zvláštne znamenie, že patria k Božiemu ľudu. Keď bol muž obrezaný, tak to je skutočnosť, ktorá sa nedá prehliadnúť. To proste viete, že ste obrezaní. Áno. Boh ich takto na jednej strane označil a na druhej strane aj ochránil pred určitými chorobami, ktoré z nehygieny môžu vzniknúť. Áno. To znamená, bolo to Božie prikázanie, ktoré vyjadrovalo, že toto je zmluva medzi Bohom a človekom. Boh to prikázal a človek to koná. Áno. A na základe toho sa Židia poznali. Ale, a toto sa aplikovalo 15 storočí. Ale potom príde Ježiš Kristus a spraví to, čo som vám už dneska hovoril, že povedal, to, čo sa deje už v chráme, už nemá žiadny zmysel. Už nepotrebujete žiadne obete, žiadne sviatky. Prečo? Pretože ja som tou obeťou. A list Židom je napríklad napísaný kvôli tomu, že je nezmyselné prinášať ďalšie obete, lebo Ježiš nahrádzal všetky obete. A vlastne všetky tie obete, ktoré sa prinášali v starom zákone, boli prinášané preto, aby upozorňovali na to, že raz príde niekto, kto naozaj zaplatí za naše hriechy. Áno? Takže súčasťou toho systému bola aj napríklad obriezka. A keď potom sa rieši otázka, ktorú sme dnes riešili, že či môžu byť aj pohanie súčasťou kresťanskej cirkvi, tak boli skupiny Židov, ktorí hovoria áno, ale musia zachovávať sviatky, prinášať obete a byť obrezaní. A odrazu Peter spraví to, čo spraví. Že sú prijatí do cirkvi, oni sú pokrstení tí ľudia, to znamená, stali sa súčasťou spoločenstva neobrezaní ľudia. A keď dojdeme k 15. kapitole, tak sa dozvieme, že tam je prvý cirkevný koncil, ktorom sa rieši, že majú sa kresťania, ktorí prišli z pohanstva, obrezávať, aby sa stali plnohodnotnými kresťanmi. A oni prídu na to, že nie. Boh jednoducho povedal, že celý ten balík vecí, ktoré som pomenoval, že sú súčasťou obradného zákona, sa naplnili na kríži. Už nemajú ďalej pokračovanie, pretože Ježiš tým, čo urobil, zrušil celý ten systém a nahradil ho svojou obeťou. Snažím sa hovoriť veľmi skratkovite a jednoducho. Je to to isté ako obetovanie, keď priniesla to Ježiša malého do chrámu, pri tom sa robila obriezka v chráme? Áno, to sa robilo v chráme. To bolo ako áno. Taký, ja to poviem laicky, že taký krst židovský. Áno, dnes sa stáva človek súčasťou Božích detí tým, že sa vierou rozhodne pre Krista. Krst je potvrdením toho, že ja som sa vonkajším potvrdením, že ja som sa preto rozhodol, ale samozrejme deje sa to a dialo sa to zase do 8. storočia, sa to dialo iba dospelí ľudia. Až potom cirkev začala, a to bolo zase z určitých dôvodov a nie celkom biblických, že začala aplikovať krst detí. Otázka je, ako to malé dieťa môže vedieť, že sa chce stať kresťanom. Pretože stať sa kresťanom znamená prijať na seba záväzok, že ja chcem byť Božím dieťaťom. A keď niekto povie, ja nechcem patriť k Pánu Bohu, Boh to rešpektuje. No ale cirkev začala toto robiť a teda my už na základe toho, čo vieme z Božího slova, neaplikujeme ani obriezku, pretože bola zrušená, ako boli zrušené zvieracie obete. Tak na druhej strane nemôžeme aplikovať veci, ktoré vymyslel v priebehu človek na obhajobu toho, čo si chcel obhájiť. Dobre, takže sme pripravení asi skončiť. Takže budem sa tešiť opäť budúci týždeň. Poďme sa ešte na záver pomodliť.
poděkovat Pánu Bohu za to, co jsme mohli spolu absolvovat. Drahý náš nebeský Otče, děkujeme. Děkujeme, že jsi byl ochotný poslat svého syna za nás, aby se za nás obetoval. Tak velmi trpel, tak jsme mu ubližovali. A napriek tomu zostal na kříži až do konce. A ty jsi tam byl s ním, mohl si to ukončit, ale ty jsi věděl, že jiná možnost nebyla. A tak ti děkujeme za lásku, kterou asi nikdy nepochopíme, ale smíme ji přijímat. Pane, chceme tě prosit, aby si nám odpustil a vyvaroval nás od toho, kdyby jsme chceli prísť k tebe jiným způsobem, jako ty si to nechal napísať. A tak ti děkujeme, jako si viedol Petra. Jako cez tie svoje různé pády, Petr nakonec si uvedomí, že potřebuje být s tebou, počúvať teba a nechat se viesť tvojim svatým duchom. A pomož nám, aby jsme to isté prežili v svojom životě a uvedomili si, že nemůžeme si vytvoriť náboženstvo, ako sa nám páči, ale že potrebujeme poznať tvoju vôľu a nechať sa viesť tvojou cestou. Prosíme, ochraňuj každého jedného z nás, pomôž nám, aby sme išli cestou k spásy, aby sme sa nenechali pomýliť ľuďmi, ale aby sme boli ochotní dennodenne sa s tebou rozprávať a prijímať tvoju vôľu. V mene Pána Ježiša za všetko ďakujeme. Amen. Amen.